Čaute ľudia, vítam u ďalšieho videa. Dneska skúsime pozemko na S7 a myslím si, že by sme ho mohli dať. No, takže potrebujeme nejakú silu. Ešte to dáme do tejto výdrže. No, škoda, že nám to nevyšlo. Dobre, tak to budeme do šťastia. Všetko potom teda sporím, pozriem sa do Čechu. No, takže pozrieme sa na podzemí. No a čo tu máme? Aha, som nemal ani vo videu. Porazil som ho, ale ideme pozrieť, skúsime masívneho golema. Takže, like. No, tak masívny golem má až 614 tejto, takže som to na to hľadal, ale čo sa nestáva, vyhrali sme 2116 života. Yes! Dobre, takže ja sa s vami lúčim z tohto videa a majte sa fantasticky!